Takže čaute ľudia, viete čo dneska v tomto videu bude robiť? Dneska tu mám inak ďalšiu izbu. Takže ľudia, vidíte, tu má izba, tam počítač, to je špinavé ako vidíte? Tak vidíte, ako som spravil video v tejto izbe, hororovej video, I'm scared. V tejto izbe video, ako som dal sem počítač, tu je zima, tak 15 stupňov tu je. To je strašné, okej. Vidíte, ako som spravil to video, bol celkom vás ďalečí. Mám taký pocit, že najviac popularita ešte k tomu noci. Takže viete, čo dneska budeme spraviť? Ďalšia izba. Ďalšia izba. It looks creepy. Prvé zapne tu radiátor. Je tu tiež nejaké 15 stupňov. And that's creepy. Tu dokonca funguje, svetlo. Funguje. Less creepy to bude vyzerať. Tu je stará telka. A to presuniem, dám sem komp a tak. Ja sa tu starú telku. Či funguje? I'm scared. It's working. Oh my god, what was that sound? That was disgusting. Počuli sa hnusný zvuk. And it's working. Fuj. Nus jeden. Ok, idem to spraviť. Takže prvé, keď to musíte spraviť, musíte odsúť túto postiaj. Ja som hral s mojím kamošom ako cez prestávku, veľkú prestávku školy. Ja som na neho chcel hodiť stek. Čo sa stalo? Šmykol sa na lade. No, tak problém. A som ho povedal, to je jedno. Musia to spraviť pre zliadnutie. Takže, let's go. Look at this, bedroom tour. Všetko je toto je sa pre mňa. Zapne tu vidíte? Bedroom. It looks bad. A k tomu spojené to je kúpené spolu s tým. A tam zamknuté. Ja tam vidíte? Zamknuté. A má na to kľúč. A tak. Bro, what is that? Brother, what is this? To je no. That's it. Mŕtvá priestoru. Tá postava bola perfektná, I'm not kidding. S tým môžeme otvárať skrinu, ale I like it. No, nie najlepšie. That's actually good. To reakcia trvá 5 minút a poď sa aká dekorácia, to je ležia ruka, poď sa aká dekorácia. Cool. Poriadok, vidíte to. Ty sa kont má trošku preľavieť, ja môžem požiadať baterku. That's better. Let's go upraviť toto. Aha, ľudia, majú tu vypínač. Tu čo? Tu čo je? Naspäť. Nerčne používať. Prosím, nech to video zostať vás na what is this? To je sklo. Videko. To bolo asi nočné svetlo a vidíte, baterky sú tam vytečené. Táto izba bola lepšia cez leto, lebo bola tak creepy. A počkaj, koľko je hodín? Počkaj, koľko je hodín? Keď to bolo cez leto, už bolo stále ešte svetlo. Ja to úplne neupracujem, lebo som lenivý človek. No, to je priepené. To je priepené. Máš ako, no. That's perfect, actually. What is this? To je Excel. A tak, poďme to tu. Tak. Bro, what is this? 3 prasiatka pesničky. FI ako webkameru, main telefón, ten, ale budem to používať tiež. Look at this, well cool phone, neviem kedy ešte. But môj main je S25. By som ho tu dám trochu pokazený. Let's go. Ignoruj tam Windows 10 a poď to robiť. Tu je tak horko v tejto izbe. Lepšia henta. Ok, neviem koľko minút bolo. Už 19 hodín, no, neviem koľko minút. A pozrite, Infinity Loop. Môžem behať takto 20 hodín. Takže, ako behať, že nemusíš von a môžeš takto behať. Ja som si môj setup a tie dverím tam otvoril, aby som sa trochu sa bojím. A z toho behania a sobreb. Všetko som pripil. Wait. That's... Jej! Ja taký, že to svetlo. Tu je horko. Aspoň vykorí. Už sa kúri. To je horúce. To je horúce.
Či je skoro popadol. No, trošku, wow, tak to bolo celkom rýchle zapnutie. Trošku ten monitor nevychádza, ale tento setup vyzerá horšie. Ups, I must delete my password. Tento setup vyzerá trošku horšie ako, viete, čo bol tam. A mám snad chceme aj ten druhý monitor? Do I? For the second monitor? Let's go. Moment pravdy. Let me see. It's working. Je to škaredý LG starý LCD monitor. Pozrite LCD, vidíte to? Škaredý, inakšie strany už vyzerá úplne škaredo. No, inakšie, a vidíte taký, vidíte. Taký lacný. What the hell, tam bol CMDčko otvorené. Škaredo, musíte nastaviť. Wait, that's set up. Wait. OK, je to nastavený, myslím na telefónček a si dole, nám bude to nie taký dobrý hlas na kvalitu, takže skôr to ukážeme dobre znieť. Neviem, a počkaj, má nápad, zober sa ako LED lampu, ale to vyzeralo lepšie. Yo, we got it. Wait. That's perfect. Yo, that's actually good. Bro. To je lepšie. Microphone, please. Look at this. This is how it looks like. This is how the setup looks like. The room. Yeah, krásne. Takže, o niekoľko sekúnd budete vidieť video z tohto počítača. Takže, parba tohto videa, čo má viac naučí, ideme spraviť znova. Yeah! We got it! Robíme to znova. OK. Ľudia, prosím, tento mikrofón bude znieť dobre, wait, let me to just do 1%, tak. OK, čo ideme hrať? Let's go play Geometry Dash. Pojďte sa, najlepší človek s vecami a technológiami vie to opraviť. Najlepší človek u nás bude. Wait, let me try to do that sound. Počkajte zvuky, niečo počuť. Je to počuť v pohode. Wait, to môžeme pri vlastne. Let me play, nejaký dobrý level. Budeme play, wait, možno ten tebe lagovať. Takže dáme low detail mode aj to, ale to bolo lepšie. Play. Skipol som to všetko. Flappy hexagon. Poďme flappy hexagon. Ja neppočujem žiadny zvuk. Trošku počujem zvuk, len má extra majičko. Ale úplne nastavbo, ale to je počuť mikrofón, to bolo znelo divne. To bolo škaredo, že? Ja. Jestli nejaký blbosť. Dobře. Tým, že chcem to. Táto hudba... to je opačné, to mi dajú opačné. Národku. Neviem, čo to je, hajde, hajde. Ty som zvuk. Jak som si to postavil, tak mi to dobrá. I'm good at this game. I'm the best person. What the hell? Let's try completely. Ešte raz. Tvár na celom svete. Podaj sa. Som lepší ako môj spolu.
Ježím, to sa teraz pozval škole. Budem to by sa fakt pozval teraz škole. Tak tá vyjde... Wait, I'm gonna die. I hate this level. Bro, to stojička tak strašná. Tučím za stojičku. Ľudia, mám zaujímať, či dneska to video editnem. Mám fakt zaujímať, dneska je piatok. Koho to dneska? 203.1. Môžem sa pozrieť na album. Možno to by sa pozeral škole, o ktorej spoločnosti hovoril o Vilma. Ona hrá Base After Base a práva tam v kine, no. A sa to smel. Predmet rasta easy bez space. Nie wiem, co on mówi. Oj, to miałem. Nie. I tu. Imagine any character very harder. Imagine. What the fuck? What the fuck? Wait! Dobrze, że mam. Wait, to może mam. Może dam. Może dam. Tu jak tisny. Tu jak tisny. Ja говорю o tom Redmi 13 Nokia. To ma LCD display, a nie jest RC display. Zacznę się Samsung ma lepszy display. GG! Yay! I see coin! Yay! Roblox. We got Dude's action. No! Oh my gosh, it got leaked. I just got leaked. Proszę to grać, tam trochę to być poużył w YouTube Shorts. Bro, my teacher for my channel. No czekaj. The Dropper? Túto hru som zahrať. The Dropper. Túto hru som reálne hral asi pred 4 roky naposledy. Nie, ja som varsal na informatike. Počkaj, jest tu najlepšie, vidíte to? To hra tak, nie. Ty som mi rekli, že to hral, nie, to bol nejaký poškod. 223 asi, ja neviem. Ty, okej? Tu som pamätal, že som bol staknutý. Na informatike, toto som nemohol dať. Tu som to posledom. Ja som si to dal. Ja som si tak myslel. O. Tak, tam. Prosím. Jeszcze raz. To było skoro. O, tak się się sprawi. Proszę to video zostawiać na ucia, proszę to video w mojej sobie prawa. Ale please don't judge me, on teraz podał się Redmi 13 MB 55. Bo jak to video był pozdrawiam już to Redmi 13 MB rejestracji. To jak inny. Skoro! Jej! Bo jest to tak. Jakie sú ťažšie, nejaké sú ľahšie, to nie je pád levelu. Abo nie pád, to je po levelu. Oh my godness, tak to nedám. Tieto levely sú, vieš ako? Tieto levely sú tak, že je to možno bože, to sa dá. Joži! To je Windows XP. I'm good at PC. Wait. To bolo skoro. Bude nahnevané. Tá hudba, ja ho počujem trošku, je tak strašne. Bro, what is this level, bro? Wait. Ja mám 126 rokov. Ja som mal 75 včera, mám taký pocit. This... Okay, is the final level? Wait. Ja to skipnem. Very deep... Čo? Wait.
Po 3 rokoch som to dal! Po 3 rokoch! Po 3 rokoch som to dal! There is no way! Yay! What is this? What? I za to zabezpieczam to. Te wuzly. To je jak kopia tej hry, čo som hral milionkrát. On... Tam je tak istý zvuk, no... Mám taký pocit, že to je kopia. Ja vyššie najhoršie, no, staršia krát. On je dať obiť. On je the worst player na svete. I'm sorry. Ako to vidíš? I'm sorry. To dáme, to je ľahšie, niečo obrať ľahšie, nie je to obiť, ktoré trvá 150 rokov. Nie, 67 rokov. Najlepšie video. Keď sa typujem, keď náhodou sa bude pozerať v škole, tak padná fyziky. Aha, to sú school pieces. Ja, trošku lepšie. Ale by sa to celkom strašne, že Windows 7 na tom takým strašne. Naša škola má keď si strašne počítače. To bude, že Windows 7, taký počítač, ktorý keď si vypol, každý sa... Wait, this is working, look at this. Som najlepší výhľad na svete. Typol som to. Na prvý pokus. Říkáme. A naša škola nebude... O, som nešel. Tak. Jej. HD admin. Ok, nie je to hento. Tu sú asi tieto. Hento, že... Mám tak povedať, že sú obidva funkčné. Nechcem to testovať. Som nedivný na to. Príliš nedivný. To by musí čo najkračšie ak dá. Lebo sa nechce editovať. Som nedivný na editovanie. Poď sa aký človek nás vždycky prechám. Ja to nerobím na schvál. To prisahám. Dobre, to som. Ne, tak. What is this? Tak poď dať. A počkaj, môj skin tak... Ja môj skin prežil. Áno, môj skin je príliš veľký sa... Bro, je to fakt to. No tak počkaj, mám nápad, ako ideme na to. Look at this. Jaaaa! Vždycky lilová. Nejaká karta, že ho musíme zobrať, čiže niečo také si neviem. Neviem. A keby to bola kopia, nejaká fejková. Okej. Máte, že mu sa trošku báť. Ja sa bojím starých teliek, to je môj fear, ja sa rád bojím. Víš prečo? Raz bola taká stará telka u susedy, nejaká Samsung. A ona začala, že búchať ako strieľa, vieš také. A sa ja poviem, že fungovala. Jo, dali sme to, ja som čakal, že to dáme. What? Free item, tam ročaj, nech si mi to nejaký trade. Look at this! Look at this! Haha, najlepšie. Artwiki? A to som hral mojim bratrancom. Toto som aktuálne hral s mojim bratrancom a trvalo mi to 2 hodiny, keď som toto dal. Toto je retro, 2 hodiny, keď som dal. Kvôli môjmu bratrancovi. Áno, toto som fakt hral s mojim bratrancom, to som mal problém. Tu som prehrával stále. Ja viem, čo je teraz potom, tam bude taká, hento. Ale tie odspíč, čo to teraz bude. Pozrite. A to je kopia z tej hry. A nechcem mi teraz ukazovať. No ísť. Tu už je 244. Už Pinked X, nemusí byť Pinked, môže byť keď sam Pinked. Ok, to si musím typnúť. Ako viem, tak plná tu je pravá. Mne sa zdá, je trošku pamätám, že bola pravá. Nie, opačne, pomyslel si to opačne. Každý človek sa mýli. Teraz bude toto. Pravá a ľava. Tak. Ten obrázok. Tak tu teraz je pravá a ľava. Pozrite. No. Aspoň sa ako si. Trošku, že pamätám. Ne. Počkaj, prečo ty s konou? To ja skôr toho hral.
No to się jak szkoły. O, skoro? Jej! Z toho by spadala... A teraz, bo ja si hento. Nie byl právo to tak. Měl taky divné nápady. Já se registroval henty, jak se má. Ta plná doska, jak se to volí. Prikryvka se, reálně elektrizuje 240 V, no. Tak hůrc. A skoro jsem zabral. A já moc dajak fronta. To postup, ako... Domov si to dám a tam to potom ejtem. A tak to je trénový. Dneska jsem přišel do trénovu. Mám kapec, že boli asi 3 hodiny. Koľko bolo? Len 36 minút. A pád bude kratšie, lebo to 8 nejaké časti tam odtiaľ nám preč a bude to kratšie. Buď sa, som majster na obi. Majster na debatom. Jej. Save, a to je save, teraz som na to skočiť. I know the wheel. Hrať backshot roulette. Ups. Skoro. Jej. Free skip za 5 skip. Ja to môžem skipnúť, keď chcem. A nechcem to. Skúšam píše. Aha. To je dobré, krásne, na škole má také. Týšu? Ja sa mám myšať. Čo? Týšu tam je? Týšu nerobil to, tak bude to už asi. Aký? A už to moja spúšť nerobia tak, takže... A nepoviem kto. Ale... Tak. Už takú dáme. Len 10. Len 10. Vidíš, potom už to isté sa mi stalo minulú hru, keď som hral. To proste isté sa mi stalo. Ja som hral takú background game s mojím kamošom. To bolo skôr dobrá hra. Mám to. Skoro, už to je skoro hotové. Skoro. Jo, skoro. To, těsné. Ok, já už to asi dokončím, už to potom skončím a tak. Jo, už mám, to si spátám. Už mám. Vľavo je ten exit. Tu som trošku prehral. Tu som prehral minule. Spátam. A neprehrám teraz. Jak ľahčí. Tuto. Žltá sa mi zdá. Modrá? Nie, by si fakt zdal, že černá. Jestli si myslíš, že je dobre. Teraz máme žltá, poď sa. Aura. Milión aura. Teraz bude modrá. To černá. Pozrite. Milión aura. 67 miliónov aura. Jej. To nič nespravilo. Ok, to je jedno. Už toto mi robia príliš dlho. 47 minút. No to je jedným. Koľko robuxov mám? 106, ok, to je jedno. Aby sa tak sa mi dal robuxy, ja si nerobím sám. OK. To je všetko, čo robím. Takže čaute, prosím, nežadžujte tú zlú kvalitu na tom mikrofóne. Som back. Monitory, ktorý je LCD lacný. Čo hovorím? Máme. Bro,
What was that sound? Je tweakers proszę jakiś glasny zwuk. What is hell? Proszę sweater laten bij. Niet, het hebben we pas niks sweater. Ach, dan. Actually, mam ducho, I'm little bit scared. To jest bij. A, to jest ceczko. Tak? Ako môžete vidieť, môj telefonček sa vybil. A teraz natáčam cez iPhoneček, ktorý mi padol. No vidíte, telefonček vybitý. What? Jak sa telefon mohol zapnúť? Jak sa telefon mohol zapnúť znova? Bro, čo? 50%? Ten telefon píše na 50%. Ten telefon píše na 50%. Co to je za materku? Je mega video. GG.